Zdravím vás ľudia, vážení diváci, gamerky, gameri, vítajte v tretej epizóde Adinho DLCčka Separate Ways pre Resident Evil 4. Naposledy sme zachraňovali Luisa Seru, aj keď to bolo trošku totálny reskin, tak som zvedavý, čo sa bude deť v kapitole 3, kde vlastne kde sme v príbehu. Put your hands where I can see them. Sorry, but following a lady's lead just isn't my style. Put them up now. Bit of advice. Try using knives next time. Works better for close encounters. Leon. Long time no see. Ada. So it is true. True? About what? You, working with Wesker. I see you've been doing your homework. Why, Ada? What's it to you? Why are you here? Why'd you show up like this? No jo, toto sme videli. To nám len ukazujú, aby sme vedeli, kde sme v príbehu. Takže sme už dávno v rade. Odkiaľ si zobrala zbraň? Keď bola tam na zemi za Leonom. Luis has succeeded in recovering the sample. He's waiting in the castle. Get in contact with him ASAP. Understood. And that US government lapdog, Leon. If you do happen to encounter him, put him out of commission. We can't let him interfere with our plans. He has no idea what's going on. He's nothing we need to worry about. He's a survivor of Raccoon City. We can do without the extra distraction. Take him out. Akože je cool hlavne vidieť, ako do tohto zapadá Wesker. V podstate, také potvrdenie sme dostali až keď sme stretli Krausera, tam kde sa stretol on a Ada. Kapitola 3. Získaj vzorku. No. Hľadiska základ... Ale no tak. Aha. Takže ty sa teraz doslova vrátiš cez blúdisko. Naspäť tam, kde si stretla Leona. Zatiaľ, čo on niekde sem zmizne. Počka, toto je tá miestnosť, že? Tam je uväznená Ashley. A tu zomrie Sera. Prepašte. To nie sú spoilery. To proste sa deje v základnej hre. Ak toto pozeráte, tak pardon, musíte rátať, že budeme proste takto sa o tom baviť už. Tam niečo je prisoché. Môžeme ti niečo predať. Aha, dva spinely. Čo si môžeme kúpiť? Počkaj, tu je tá puška. Bowgun? Akože, dobre, možno tie poklady, to budeme zbierať. Je tak, jasné. No dobre, no. Obávam sa, že zase toto bude to isté ako predtým. Vy očakávate, že mám 70 000 práve teraz, keď sem dobehnem. Tak asi to DLCčko hrám veľmi zle. No jo, kultisti. Ale no, kľúci. Videl som práve dobre. On hodil kosu. Ale! To nenávidím, takéto pohyby. Aha! Tam je ďalší chlapík. Dobre. Ty... Čo? Šmária. Ale... Veď ma netrafil. No, očividne ma trafil, čo? A zase tu sú len tie broky. Toto je... dosť prehnané. Jeda, zase po mne pália.
No, toto budeme asi opakovať. Ako to tak vidím. Ale hlavné je to, že zase je toto isté. Som v tej istej oblasti. No dobre, poďme po poklad. Hej, tak kadiaľ sa tam išlo teraz, že? K tomu pokladu. Tam je jeden kušiar. A niečo je za mňou. A nie, nie je za mňou. Chlapíku. Jasné, ty si významný kultista. Tak ty máš túto... Ty máš toto pavúka v sebe. Ale ja nemám tieto zbrane. Prečo tá hra nemá nainštalované v sebe, že nechcem? Oh no. Dobre, bežíme. Nebudeme bojovať s každým. No, očividne budeme s týmto bojovať. OK. Jaj, takto oni mi to otvoria. Takže ja teda to musím ísť. No poďte! Oh no! Tu si robíte fakt srandu, ale... 2 hours later. OK, že by sme mohli zdrhnúť. No ďakujem. Pozbieral som, čo sa dalo, ale nemám príliš náladu toto hrať. Som čakal... kapánek viac. Od tohto. Ak mám byť úprimný. OK, tu má byť niekde obchodník, tak ja to tu... A nie, nie je tu obchodník. Ja to tu len prezriem, čo sa dá všetko zobrať. OK, tak kam ideme? Ale no tak. Matelo! Zase tá minerálka. No tak! Dobre. Á, ešte ty žiješ? Tak poď sem. Munícia, dobré. OK, kam to ideme? Á, tu je obchodníček v tejto chodbe. Tyjo. Na to, že máte helmu alebo čo? Tak nie ste odolní. Vysoko postavení kultisti. OK, tu by mal byť... Á, obchodník, dobre. Ja toto teda prezriem. Všetky tieto veci a... nakúpim u obchodníka veci, čo sa dajú. OK, kúpil som teda všetko, čo sa dalo. Aj som rozšíril inventár. Aby som mal miesto potom na tú pušku, čo si chcem kúpiť. Takže, poďme sa teda pozrieť. Asi uvidíme vraždu Luisa, že? No, uvidíme. Takže. To je teda otvorené. Jeda, toto je tá pasca, že? A už tu bol očividne Leon. Ale to si robíte srandu. To si robíte srandu. OK. No, iste.
Ale dajte pokoj. Ne. Ja nechcú tohto nepriateľa. Asi zomriem. No jasné. No jasné. Poď sem. Tak čo, chlapíku, ty si vo vnútri. Dobre. Aha. To neotvoríte. Že to neotvorí. OK. Tak, dajte mi chvíľku, kým ho ustrieľam. Konečne. Dobre, ale... OK, vadí mi, že tu je rovnaký trik. Budem úprimný. Fakt mi tu vadí tento rovnaký trik. Čo bolo aj na Leona. Oh. Indention, čože? My sa sem vrátime. Čo zase? Ale vy dajte už pokoj, vy prebíti. OK, takže sa zmenila naša cesta. Dobre. To je už po ňom. Dobre, otvor sa. Dobre. OK, to je fajn, že tu je indention. A čo ja s tým? Aj. Jasné. Vy po mne chcete, aby som si kúpil tú kušu, čo? Ja by som rád, ale toľko pokladov nemám. Ale to si robíte srandu. Ja mám ísť tomu pokladu. No dobre. Tam sme už boli ľudia, takže zase ako, ako minule budeme urýchlovať. Toto bolo predtým taká slobodná zóna. OK. No tak. Počkaj, to ešte obživne. Uj, vy votrelci. Dobre, puštička. No, postupne by to chcelo, ale... našetrite peniaze aj... na tú kušu, lebo to vyzerá unikátne. O, isté. Jaj, ty sa tam dostaneš, lebo máš hookshot. Inak povedané, potrebujeme Ashley normálne. Ty čo tu robíš? Dobre, teba. OK. Čože? Nehovorte. Oni sa vonku zhromažďujú, že? Dobre, granátik. Nemôžeš rovno zobrať, prosím ťa? Ó, a toto dáme do toho dekoru. Čo to neodomkneme? Nemôžem to odomknúť, aké divné. Oh.
OK. Takže naspäť do klietky. OK, naspäť tady. Aj keď nedáva mi to trošku zmysel, pretože Leon by už teda to mal prejsť. A za ňoho myslím, že sme toto zobrali, takže... Ak ide o trošku časovanie toho DLCčka, tak je to divné. Viete, lebo sme sa s ním stretli na začiatku. Oh. Leon, I'm sorry, but I can't be seen with you. Oh no. Ah. Ja počkať, ona akože bola tu v tejto pasáži, no dobre. Dobre. O. Oh. Padaj. Preč s tebou? Padni. Čo to máš za zotrvačnosť? Odkedy ľuďom fungujú hlavy aj takto. Dobre, takže môžeme vypadnúť, že? Ja tam môžem ísť. Akože seriózne tam môžeme ísť. Hm. Ja len nechcem riskovať, že sa to bude opakovať, viete? Dobre. Poďme. Oh. No jasné. Teraz musia byť nepriatelia aj tady. No čo s tými štítmi? Ale... No tak. Ale no tak. Poď. Preby. Ako to... Prrná. Dobré náboje. Otázne je, či sa vyliečiť. Á, dáme si vlastne jednu zelenú. To znie divne. Dať si jednu zelenú. Leon to tam zatiaľ porieši. A ja zdrhám. Hej. Obchodníček jeden. Flash granát. Čo tam robí flash granát? Á, jasné. Leon, I got it. I have the sample. You serve me no purpose. Sadler! My boy Salazar will make sure you follow the same fate. No jo, ale tu Ada nesmie byť videná, že? I am a researcher hired by Sadler. He found out what I was up to. Don't talk. Here. It should suppress growth of the parasite. The sample. Sadler took it. You have to get it back. Hello, Easter. Lewis! Lewis!
Ale nekrič, Leone. Oh. I found Louise. Unfortunately, a bit too late. Did you retrieve the sample? No. Sadler has it. There will be another time. Have you had a chance to eliminate Leon? Not yet. If that's the case, then maybe we can capitalize on his little lucky streak. Take advantage of the distraction he is causing for Sadler and his followers to retrieve the sample. Takže je to koniec kapitoly, no dobre. OK, ľudia. Akože... ešte toto. Jack Krauser has been the subject of extensive study and research by the organization. His skills and personality have been tested both on and off the battlefield. If he weren't the best, he would become a liability that would jeopardize the rest of us. My conclusion? He's a great soldier. No more, no less. As long as he's well compensated, he shouldn't cause any problems for us. If he does start to get restless, I can take care of him. I've studied his combat style and can deal with that arm of his if necessary. Krauser answers directly to Wesker, and it was Wesker who decided that Krauser should be sent to spy on the cult. He also decided to send me along. I wonder if it wasn't to keep an eye on Krauser. No doubt, Krauser has already fallen to the temptation of Las Plagas and the power they represent. This could have dire consequences for the organization. On some level, however, this may be a necessary development, as his role is to disrupt this farce of a play. That said, the stage and its players will ultimately come crashing down in the end. Bad luck for him. But he'll play the patsy in the end and take the fall for all of us. That's why I need to make sure things keep going exactly as they are. Takže takto. OK, toto teda je to isté, čo nechápem túto logiku. Tam nedajú titulky radšej do tej animačky a nedajú vám to možnosť pozrieť si znovu s nimi. Ale každopádne, tretia kapitola dokončená a zatiaľ fakt taká kvázi nuda. No dobre, ďakujem za pozeranie tejto epizódy. Prajem vám príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa, ľudia.